preč. Môžeme mať tú kameru. Ahojte lidičky, ahojte ľudia. Moje meno je Mirko. A ja som Simon. Áno, som tu so Simonom spoločné. Dneska ideme hrať FNAF Freddy's. Čuvi. Nevadí, dal som si LOL. A no, proste túto, skončil som druhú noc. Minule s Maxom. No, nenatáčali sme, ale do pitvora. Toto bolo debilné. No, sme dali tú dvojku, sme boli tretia noc. Ale za to, že sme prehrali všetko, nechťa sme dali toto. Tak dneska dáme dvojku a dneska musíme vyrobiť dvojku. Sme sa našli. Tak, Simon. Hej, ale počkaj, aby sme videli. Počkaj, viem to zväčšiť. Počkaj, ale ja to zväčšiť. Sme sa takto zväčšili. Ja to musím zväčšiť kameru. Počkajte. Menší. Kamery nevidno. Hot take kamery. A no, už sme tu. No, sme tu začali. Simon. Simon sa bude pozerať ja. No, a ja budem hrať, takže Simon mi nemôže zavádzať. No, hráme to. No, a potom si pozrieme to video. Ty si fakt. Ale ty to tak. Simon to celé pokašľal, prepáčte, ďakujeme. Nevadí. Toto dáme preč. Ďakujeme pip. Privolávo... What the f... Nie! To už takto privolávalo. Nie. Dobre, dobre. Ideme sa kúkať. Ja sa budem kúkať. Musíme sa kúkať, musíme sa kúkať. Ty ho chceš alarmovať? Víš, ty ho chceš privolať? Ona ho privolala na devinu. Prečo na 9 minút? Lebo to je skoro najďalej. No možno najďalej. A čo ak ho to nechce privolať? A to privolávanie, to ako ich môže privolať? Ako? Hovnako. A kde ideš? Ani ja sám neviem, Simonko. Ja sa nekúkam, ďakujem. Dobre, ja sa bojím. Vy máte tento tiež ovládač, tak my ho tiež máme. Kúchneme sa ako vinde stadiol. Nekúchneme sa vôbec. Toto video bude mať neviem koľko. Dáme lajkov. No. Koľko by sme dali lajkov? 7000. 90. Počkaj. 100 nekonečná milión. A také číslo neexistuje, takže Simonko... Takže 100. Pítvora. Blast. Ja nejdem hrať teraz. Počkaj, tak aspoň dotržme tento posledný diel. Dobre? Dotržeme, ale 7000 lajkov by som dal. A natočíme ďalší diel, ale akože teraz sa nejdem kúkať. Tak spustí alarm. 2, 4, 8. Simon hrá, ideme sa vymeniť. Nie, ja nechcem. Ja to neviem. Tak daj toto a choď tam. Chápeš, ja a som... tak daj toto. A hraj to. A choď tam. Chápeš, že ja som to raz hral. Sial som si to a hral to som to. Čo? Toto? Nie, toto. Čo tam môžem? Spring trap! Pitvor! Hello, motherfucker, boss. Choď tam, pitvor. A budeme vidieť, ako vinde sa ďalo. What the? Simon, pozeraj sa tam aj do kamery. A čo tam stojí, jak debil? A toto sme ešte nikdy nevideli so Simonom však. No ja som to hral, ale s Maximom nikdy sme nevideli, že nám tam stal tato. What the fit. Tam, debil. Alarm, už ide alarm. Už ide alarm. Zavrime oči. Ale toto nebude desivé. Prepačte, ale ten Simon je Slovák, ale hovorí po česky, neviem ako. Dáme to tam, pozrieme si ho. A nás to počkaj ešte. Pozrieme sa. Ja som tam. Vele, ty padaj z tej kamery. Malé deti by sa smiali, pozri, máme tu Samka, aby sa smial. Samko, chodí do kamery. Do kamery, pietoč. Tu, ty kokos. Samko, chodí do kamery, ty to vieš. Napríklad my sa budeme báť a Samko sa nebude, on sa bude možno smiať, alebo on sa nebude báť, on povie ty kokos. A také vecičky. Voda mi tma. Fucking. Už je tam.
Samko sa bude smiať a my sa posereme so Simonom. Lebo Samko je malé decko a my Simonom máš Samko kedy. Taký. Ja sa idem. Čo je taká tma tam? Tam je nejaká tma. Už tam ide. Po druhej tma. Samko, pozeraj sa tam ty. Ty si pán. Čo tam? To nevidno normálne. Aha, pozerám, ale nie som na kamere. Aha, tak to už pasujem. Dobre, vidíme to. Hej, dobre, si to nasýva, nie na mňa. Jo! Ujo, už je tam, debil. Ani to nestačilo. To ako mohlo vidno? Už to normálne. Dobre, teraz to ideme hrať. Že budeme sa snažiť. Že... Dobre, pozrieme si teraz to video. A nie. My ideme ešte do toho. Simonko, ešte. Fuck you. A počúvajte môjho brata. Nepočúvajte ho. Nepočúvajte ho, lebo vlastne... Dobre, kamo spustí alarm. A daj a prinúť ho vľadiť, čo nájde aj. O, to bol kto? Fuck you. Kde je to? Toto? Mhm. Foxy, ale... Nebo, je vypnutý. Keby si ho dal sem, tak on by ťa hneď našiel. Nie, to je to, ten strieho treba, lebo... Bobo. Kamo? Kamo, keď sa prvne, tak čo sa povie? Koko. Fajbe ho? Ne, nie. To čo je to kalkulačka tam? Ne, nič. Jacuzzi. To pitvore, ja sa bojím. Fá, to ako riadne, že on sa tam tak zjaví. A ani sa mne prídeš, ho nemôžeš vidieť, ako vyjde. Kamo? Ale on si pozrieme videjko, dobre? Na YouTube. Pozrieme sa jedno na YouTube. Alebo na čo to bude. Áno, môžeme sa vyjde. Ty tak, dobre, možno. No, ja som sa aj nebal. Vidíte, ako môj kamoš Miro sa bojí. Aby... Nebojím sa. Musíme... A chce, aby sa vystriedal, ale... A musíme sa troška vystriedať. A rýchlo, no. Teraz čo? Isto nás straší, zabije nás. Dám toto. Ako sa to dáva preč toto? Exit, toto. Toto? Áno. Už tam bol. Už tam bol, áno, už tam bol, už tam preč. Pozrime sa. No tak sa pozri. Ja to chcem vidieť. A ja. A ja. Chodí semka. Ja to chcem vidieť. A čo tam? Ale možno bude tu jeden. Digona, jak som vidieť, ako stále ide. No tak, pozrime to. Tak to pozri. Už tam bol? Choď na kamerky a privolaj on ho, on tam bol. Choď na kamerky. Dobre. Daj to. Kamerky. Devinu. Privolávať toto. Choď na kamer. Ja, fucking. Fucky. Fucky. Simon. Ho, ty sa zlepšia, nie. A zázrakou som sa. Ty zázrak. My máme oči, teda. Fakt, ako ho to mohlo privolávať? Dobre. Na dedinu? Na dedinu? Dobre, na dedinu. Čo ti ľudia? Ak dáte 7000 lajkov, bude dobre na naši... Takže... Bude ďalší diel. Ak dáte 7000 lajkov, dáme možno až 4. Nie, dáme 3. Zúča, zistíme, že ten stream treba kosa... A jej, možno niečo povedať do tabletu? Takže, čaute ľudia. No, čakaj. Ty si fakt.